Dáme im indiciu? Dáme. Dajme im. Za euro. Za euro mi dám, keď Ja aj tak, ja som myslel, že už... Ja si píšim. Za euro. No ja by som si vybrala pána Vajdu. Mnohí by si vybrali. Je to nejaké zariadenie, kde môže človek dostať... Popapuli. Slovenský muž? Nie. Á, pozor! Skús Maďarsko. Maďarsko, Polsko. No dobre, ale tak mi povedzte troch polských a troch maďarských hercov. Ja ti poviem polských troch. Jerzy Všegodliavský. Ale presne. Či sa vozil na vetrieske, sa ospýtaj. Či má slúchadla? Mal slúchadla niekedy na uši? Mal, to na uši. Mal slúchadla na uši. A mal jednu z mála replík, že rohlík. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.